Dobrý deň, dámy a páni. Dovolte mi, aby som vás informoval po ukončení rokovania Bránobezpečnostného výboru. Som rád, že tento výbor bol v vyhradenom režime, pretože sa poslanci Národnej rady, respektíve členovia tohto výboru, mohli oboznámiť aj s informáciami, ktoré im za iných okolností nevieme poskytnúť. Ja môžem konštatovať, že som presvedčený, že po vypočutí si skutkového stavu, ktorý bol komunikovaný jednak zo strany pána policajného prezidenta, jednak zo strany pána riaditeľa úradu inšpekčnej služby, boli zodpovedané všetky otázky, ktoré jasne ukázali, že v tomto prípade išlo o zlyhanie policajta, išlo o skutok, ktorý sa nikdy stať nemal, že v tomto prípade konali správne aj zástupcovia policajného zboru a rovnako bol, dovolím si povedať, absolútne bezchybný postup úradu inšpekčnej služby, ktorý vám bude prezentovať pán riaditeľ úradu inšpekčnej služby. Na čo vám budeme vedieť odpovedať, na to si myslím, že vám veľmi radi odpovieme, aby sme rozplynuli akékoľvek podozrenia alebo rôzne mediálne šumy, ktoré ako s údivom sledujem sa tu zjavili. Sme absolútne transparentní a preto poprosím aj na úvod pána policajného prezidenta, pána Soláka a potom pána Branislava Zuriana, aby vám povedali časť, aspoň tých vecí, ktoré môžeme, ktoré odzneli na Bránobezpečnostnom výbore, kde sme schválili aj to uznesenie, kde bolo zodpovedané na všetky otázky všetkých poslancov. Ďakujem pekne. Nech sa páči, pán policajný prezident. Dovoľte, aby som vás ja informoval o tej časti, až pokiaľ do celého procesu nevstúpil úrad inšpekčnej služby. Takže v krátkosti dňa 5.11. bolo prijaté v povedňajších hodinách oznámenie, kde hliadka šla a preverila podozrivú osobu z krádeže. Následne tú osobu predviedla na obvodné oddelenie Košice nad jazerom. Zhruba po 15 minútach tá osoba bola silne pod vplyvom alkoholu. Po 15 minútach tá osoba nereagovala na komunikáciu policajtov, takže bola privolaná rýchla zdravotná pomoc a osoba bola odvezená do nemocnice. V rámci toho prvotného úkonu v podstate hliadka napísala to, že neboli použité donucovacie prostriedky, osoba nekladla žiaden odpor a bola predvedená len z dôvodu toho, že bola podozrivá z krádeže. Následne na druhý deň dostala informáciu, že osoba zomrela v nemocnici s tým, že stále pracovala s tým, že bola to osoba bezdomovec, ktorý v minulosti už mal určité hospitalizácie v rámci rýchlej zdravotnej pomoci a to, čo bolo kvázi na zázname hliadky, ktoré sa mimochodom ukladá elektronicky a nie je to možné zmeniť. Policajti štandardne postupovali ďalej, že teda mali sme tu nejakého prestupcu, ktorý nám zomrel. Až 7.11. sa dozvedeli v ranných hodinách, že bola vykonaná pitva, ktorá sa štandardne vykonáva, z ktorej vyplynulo, že osoba zomrela násilnou smrťou. Kompetentný policajt, ktorý medzi tým už mal pridelené to podozrenie z toho prestupku, vlastne zo služobného záznamu hliadky pochopil, že tu neboli použité donucovacie prostriedky a lekárska správa, respektíve správa z pitvy hovorila o tom, že pri tom príjme tá osoba uviedla, že utekala pred policajtami a spadla, udrela si hlavu. Takže tam bola prvá nezrovnalosť, kde nejakým spôsobom bolo identifikované, že jedna alebo druhá strana nehovorí pravdu. V tomto prípade jednoznačne to bolo zo strany policajtov. Tento mechanizmus, keď vzniká akékoľvek podozrenie z nejakej nekalej činnosti zo strany policajtov, bol vyrozumený úrad inšpekčnej služby prostredníctvom ústredného operačného strediska. Samozrejme, tá správa bola potom služobným postupom posunutá vyšším funkcionárom, ktorí ako keby len telefonicky potvrdili, že máme tu nejaké podozrenie v tej chvíli z násilnej smrti, ktoré vyplynulo z pitvy a z nejakej nezrovnalosti, ktorú policajti uvádzali vo svojich záznamoch. Takže k tej ďalšej časti vás bude informovať pán riaditeľ. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Tak ja by som začal takou chronológiou, kedy sa úrad inšpekčnej služby dozvedel o tomto prípade. 7.11.1042 prišla SMS-ka z operačného strediska, že
taká osoba zomrela a pri preventívno-bezpečnostnej pitve bolo zistené, že ide o násilnú smrť. Automaticky sme vysielali výjazd, 11:10 myslím, že išiel výjazd, s tým, že sme robili dve výjazdové skupiny, jedna išla priamo do nemocnice, a druhá išla na obvodné oddelenie, odkiaľ mala byť táto osoba predvedená. Priamo v nemocnici bola vykonaná následne ohliadka tela tohto zomretého človeka a bola vykonaná už súdna pitva. Druhá časť policajtov Úradu inšpekčnej služby vykonávala prvotné úkony na samotnom obvodnom oddelení, teda zabezpečovala úradné záznamy z 5.11., kedy mal byť táto osoba predvedená na toto obvodné oddelenie. Tu bol vzniknutý prvý rozpor medzi úradným záznamom tejto hliadky a prvotnými záznamy RZP-čky, kde RZP mala uvedené údaje, že táto osoba mala utekať pred policajtmi, keď ju sa snažili zadržať a pritom padla a zranila si tvár. A na druhej strane bol úradný záznam hliadky, ktorá nič také nepopisovala. Opačne povedala, že osoba išla dobrovoľne z Kauflandu a išla vlastne na obvodné oddelenie, kde na obvodnom oddelení bola značne pod vplyvom alkoholu. A ako sedel na zemi, tak zaspal a po niekoľkých minútach ho nevedeli prebrať, tak zavolali RZP-čku. Takže my sme hneď zabezpečovali prvotné informácie, vyhodnocovali sme hneď informácie, ktoré boli získané operatívcami, teda išla jedna ďalšia skupina do obchodného domu Kaufland, kde boli stotožňované kamerové záznamy, kde boli prezrané kamerové záznamy, kde sa potvrdila tá skutočnosť, že došlo k násilnému konaniu zo strany policajta na túto osobu v tzv. Sanitárnej miestnosti tohto obchodného domu. Vrátim sa teda na začiatok, na 5.11., keď táto osoba podľa kamerových záznamov bola v obchodnom centre, kde počas toho, ako sa prechádzala pomedzi regále, zobrala fľašu alkoholu, otvorila, odpila si, následne bola zadržaná pracovníkmi SBS a títo ju doniesli do tej sanitárnej miestnosti. Čakali samozrejme na príchod policajtov, po príchode policajtov jeden policajt, teraz už obvinený, hneď túto osobu napadol tak, že ju udrel do priestoru brucha a následne, keď táto osoba padla, tak začal udierať do oblasti tváre, hlavy. Po nejakom čase osoba stala a všetci traja odišli k služobnému motorovému vozidlu a následne bola táto osoba predvedená na obvodné oddelenie. Takže celý tento priebeh, ako som teraz popísal, bol operatívcami a vyšetrovateľom Úradu inšpekčnej služby dokumentovaný od samého začiatku, teda od toho 7.11. a boli zabezpečované kamerové záznamy zo sanitárnej miestnosti, kamerové záznamy zo samotného Kauflandu. Robila sa trasovanie stôp či už tých podozrivých policajtov, alebo toho poškodeného pána, či nedošlo k nejakému útoku ešte pred samotným príchodom, pred tým, ako prišiel on do Kauflandu, aby sme mali naozaj podložené dostatočné dôkazy voči konkrétnemu pachateľovi, teda voči konkrétnemu policajtovi. Okrem samozrejme týchto analýz sa vykonávali aj ohľadka miesta činu samotného motorového vozidla, kde mala byť táto osoba, v ktorom mala byť predvedená. Vykonávala sa ohľadka miesta činu v sanitárnej miestnosti, urobila sa ohľadka miesta činu aj na obvodnom oddelení, kde táto osoba podľa výpovede mala zaspať. Potom, ako boli zabezpečené tieto veci, bol kontaktovaný prokurátor, boli samozrejme zalohované a uložené kamerové záznamy nielen z týchto, z Kauflandu, ale aj z obvodného oddelenia, zo samotnej RZP-čky, zo samotnej nemocnici a z okolia, kde osoba sa mohla pohybovať, či už sama, alebo s ďalšími bezdomovcami. Tieto analýzy, tieto podnety boli hneď zaslané prokurátorovi, prokurátor vydal príkaz a boli procesne zadokumentované. Čo sa týka víkendu, boli analyzované a zabezpečované ďalšie dôkazy v súvislosti s týmto prípadom, až prišiel vlastne deň 11., kedy táto osoba, respektíve obidvaja policajti, boli zadržaní, jeden z nich bol obvinený, druhý je zatiaľ prepustený na slobodu. Je tam začaté trestné stíhanie za zneužitie pravomoci verejného činiteľa a za zabitie, z ktorého je obvinený konkrétny policajt.
To, čo viete asi zo včerajších médií, osoba je stíhaná väzobne. Dôkazy, ktoré zabezpečil úrad inšpekčnej služby a sa s tým stotožnil sudca a myslím, že tam neboli žiadna prekážka na to, aby bola táto osoba stíhaná väzobne. Nech sa páči, priestor na vaše otázky. Dobrý deň, Michal Kotučka, denník SME. Pán Zurian, už pred vami tu pán Majerský, František Majerský z KDH povedal, že tento policajt sa pokúšal potom ovplyvňovať svedkov a teda tá otázka na vás je, že či to môžete opísať, čo sa vlastne stalo a prečo vlastne zostal tento policajt v službe ešte teda minimálne jeden deň podľa toho, čo nám povedal, by to možno spresniť. Mm-hmm. No, v službe nezostal, mal voľno, čerpal voľno, piatok, sobota, nedeľa, teda v práci nebol. Čo sa týka takú samotnému ovplyvňovaniu, bola získaná informácia, že táto osoba chodí po Kauflande. Následne v čase, keď bol policajt úradu inšpekčnej služby v sanitárnej miestnosti a keď analyzovali samotný kamerový záznam, tak tento policajt prišiel už v civile, zaklopal na túto miestnosť a pod takou legendou sa snažil komunikovať s pracovníkom SBS. Snažil sa získať policajný teda kamerový záznam? Neviem, čo chcel urobiť, ale len komunikoval, prišiel tam a komunikoval. Nie je podľa vás chybou, že teda do väzby bol zobratý teda až o mnoho dní neskôr? Nie je chybou, lebo my sme zatiaľ nemali procesne zadokumentované tieto kamerové záznamy. Nemali sme to zanalyzované a hlavne sme robili všetko preto, aby sa nemohlo stať, že nám povie, že nám bude vypovedať, že došlo k tomuto ublíženiu ešte v čase pred tým, ako prišiel poškodený do Kauflandu. Ešte otázka na pána ministra. Pán minister, viete vy presnejšie povedať, že kedy ste sa vlastne o tom všetkom dozvedeli? Posiaľ z vašich viedarých to prestane bolo, alebo to zopakujte, ak ste to vypovedali? Ja som bol informovaný, myslím, že začiatkom týždňa o tom, že takáto akcia sa bude realizovať tohto týždňa. Prečo ten druhý policajt je stále v službe? Momentálne ešte v službe je, ale budeme ukončovať služobný pomer prepustením. Ale prečo je, máme teraz 14., toto sa stalo 5., poznáme výroky pána ministra pri Čurilovcov, kde bol okamžite postavený mimo služby, tento človek sa podíral na zabití človeka. Pardon, ja iba doplním, tí Čurilovci boli postavení mimo služby po 2 rokoch, keď som prišiel ja. Tu je to 5 dní, sú tam nejaké procesné úkony, možno poprosím ešte aj pána riaditeľa Zuriana, aby vám k tomu povedal. Čiže nehovorte prosím o tom, že Čurilovci boli postavení hneď, až po mojom nástupe boli postavení a tu sa bavíme o 5 dňoch. Všetko je na základe dôkazov a faktov, poprosím ešte pána riaditeľa, aby... Zatiaľ táto osoba nebola obvinená. A to z dôvodu? Nebudem rozprávať, aký dôvod. Jednoducho vyšetrovateľ po dohode s prokurátorom konajú. Ja sa do samotného vyšetrovania starať nebudem. Povedal mi, v súčasnej dobe nezakladal nejakú trestnoprávnu hmotnú zodpovednosť vo vzťahu k tomu trestnému činu. Pokiaľ ide o motív samotného útoku, podarilo sa vám zistiť niečo viac? Pracujeme tam s viacerými verziami. Tu sa hovorilo predtým na tlačovej besede o nejakej frustrácii. Môže to súvisieť s tým, že teda... Taká verzia tam nie je. Ešte sa tu hovorilo veľa o nejakom vyvodzovaní zodpovednosti. Máme tu asi otázka hlavne na pána Sovláka, na pána ministra. Máme tu prípad, kedy policajt zabil človeka. Čo horšie by sa muselo stať, aby niekto prejavil nejaké takéto politické gesto a vyvodil voči sebe zodpovednosť? Ja si pamätám aj pán Serebrakov Márez 2022, kedy policajt zastrelil svojho kolegu. Pamätáte si to aj vy? Ja si nepamätám takúto mediálnu štvanicu, ktorá by vtedy bola na pána ministra. Prosím, urobte si analýzu všetkých článkov, čo sa vtedy udialo. Pre mňa je každé jedno. Takéto zlyhanie policajta absolútne nepriateľné. A mňa ľudsky mrzí aj to, čo sa stalo v Rokitove pred 2 týždňami, kedy policajt, bezproblémový vzorový policajt, zastrelil najprv svoje 3-mesačné dieťa a potom zastrelil seba. To sú prípady, ktoré sú sú odsúdenia hodné, sú strašné. Ale vždy sa pozrime na to, že či ide k nejakému systémovému zlyhaniu, alebo ide k individuálnemu zlyhaniu. Ja nemám problém niesť zodpovednosť, ale nebavme sa tu teraz o tom, čo vy, časť médií, ste tu spustili v rámci nejakého mediálneho honu. Ja si nepamätám, a to si, som si urobil kvalitnú mediálnu analýzu, aby niečo podobné bolo vyžadované či už zo strany vtedajšej opozície, alebo z médií smerom na pána Mikulca v roku 2022 v marci, kedy policajt, ktorý kde už boli predtým, od jeho nadriadených jasné informácie o tom, že je to problémový typ, zastrelil vlastného kolegu. Vtedy tiež ste, pán Serebrakov, nestáli na tlačovke a nepýtali ste sa ani pána ministra, že či vyvodí nejakú politickú zodpovednosť. Zodpovednosť bude vyvodená. Ak išlo
o individuálne zlyhanie, ak išlo o nejakú chybu, ktorá bola urobená na obvodnom oddelení, aj na obvodnom oddelení to zodpovednosť bude vyvodená. Takže v rámci tohto ja sa zodpovednosti absolútne nebojím, ale odmietam, aby sme tu teraz každý jeden prípad za to teraz bol tu vytváraný akýsi tlak na to, že v momente za každého jedného policajta je zodpovedný minister. Potom takéto prípady sa budú stávať aj naďalej. A my príjmeme systémové opatrenia. To sa na to môžete spoľahnúť. Na výbore som informoval kolegov, že zavádzame konečne po rokoch pilotný projekt telových kamier, že ideme rozšíriť psychické testy nielen na špecializované útvary, ktoré dnes tí policajti prechádzajú tými psychotestami, ale aj na ďalšie útvary, ktoré sú v kontakte s občanmi a podobné veci. Čiže je to o tom, že môžete prijímať aj tie najlepšie opatrenia, aj najlepšie fungujúci systém. Príklad, ako sa udial teraz, aj príklad, aký sa udial v Bardejove, príklad, aký sa udial v marci 2022, sa tu diať budú, je to o tom, čo s tým urobíte. Nie o teatrálnych gestách. Ja si pamätám, ako ste žiadali hlavu pani ministerky Kolíkovej, keď... Samozrejme, pretože pani ministerka Kolíková sa tu nesla priamu politickú zodpovednosť. Vy si pamätáte, čo sa tu dialo v rokoch 2020 až 2023, kedy tu boli zneužívaní kajúcnici, keď tu bola zneužívaná väzba. Veľmi dobre viete, ako tá väzba fungovala, že tu máte 22 rozhodnutí, myslím, že Ústavného súdu a Európskeho súdu pre ľudské práva, kedy vo väzbe týchto ľudí terorizovali. A keď sme hovorili o politickej zodpovednosti, ak mi niekto povie, že za toto ja mám nejakú politickú zodpovednosť, nech sa páči, poďme sa o tom baviť, pán Serebriakov. Hádam, nepopierate, že vtedajšia politická zodpovednosť pani Kolíkovej, pána Mikulca, Matoviča a Lipšica bola násobne vyššia. A samozrejme, že sme vtedy toto vyžadovali, pretože tam bola priama politická zodpovednosť za to, že garnitúra, ktorej súčasťou bol aj pán Mikulec, aj pani Kolíková, zneužívali trestné právo na politickú pomstu. Že tu v parlamente hore bol jeden blázon, ktorý ukazoval takto na poslancov, aby tiško sedeli, čakali, šúchali nožičkami, keď ich zoberie NAKA. A na jeho pokyn sa tu dialo aj to, že pán Lučanský vo väzbe prišiel o svoj život. A za to politickú zodpovednosť nesie aj pani Kolíková, to je absolútne jasné, aj zvyšok ľudí, ktorí pri tomto asistovali. Ja za tým si budem trvať. Ale preto sa vás ešte raz pýtam. Či si pamätáte, aby v marci 2022 ste aj vy robili tlak na to, aby pán Mikulec skončil vo svojej funkcii? Ja si to nepamätám. A nepamätám si ani vtedajšiu opozíciu. Veď samozrejme, ale buďme fakticky, buďme objektívni. Za niektoré veci nesiete politickú zodpovednosť a za niektorú musíte zodpovednosť vyvodiť. V tomto prípade som vám to povedal jasne. Počkajme si na závery vyšetrovania a ak bude treba zodpovednosť personálu voči niekomu vyvodiť, ja budem prvý, ktorý bude vyvádzať voči niekomu. Cepková Tatrake, ja sa chcem spýtať, že či môžete povedať nejaké bližšie informácie ohľadom toho dôvodu tej agresie policajta, pretože podľa tých informácií, čo aj pán policajný prezident včera pravil, tak išlo bezproblémového policajta, takže... Prebieha vyšetrovanie. Budeme, hádam, na základe vyšetrovania vedieť viacej informácií. Horáček, Slovenská televízia, ja sa chcem spýtať, čo raz viacej sa hovorí o nejakej frustrácii policajtov v rámci policajného zboru, tak keby mohol aj policajný prezident povedať, že či to tak reálne je. Opozícia hovorí o tom, že systémovým krokmi by sme mali vlastne vyriešiť túto situáciu frustrácie policajtov, takže či to tak vnímate a že aké by boli vaše systémové riešenia? Určite tu frustrácia dneska je spôsobená samozrejme aj tou generáciou, ktorú dneska tu nám máme, aj tým množstvom práce, ktorou sú dneska policajti zaťažení. Dlhodobo tu nejakým spôsobom nebola budovaná dôvera v inštitúcie, ako je psychológ, ako je nejaký pohovor. My dneska máme v rámci policajného zboru zavedené viaceré inštitúty, ale skôr nenachádzame cestu a respektíve nenachádzame odozvu zo strany policajtov. O túto službu je to v podstate vnímané ako akési tabu. My sme sa týmto veľmi intenzívne začali zaoberať po tom nešťastnej tragédii na východe Slovenska, kde bol teda zastrelené dieťa a potom samotný policajt a takým základným momentom bolo, že to bol vlastne top policajt bezproblémový, ktorý 10 rokov išiel jak hodinky a napriek tomu došlo k takéto tragédii a dneska, keď to zhodou okolností práve dneska psychológovia nejakým spôsobom uzatvárajú činnosť, ktorú vykonávali na danom útvare
a nejakým spôsobom tí ľudia si začínajú uvedomať v tom okolí. Bolo to také menšie oddelenie rodinného typu, kde tie väzby sú trošku na inej kvalite, ako vo veľkých mestách, a napriek tomu tam zostalo veľmi veľa otáznikov a my si kladieme otázku, že prečo sme nejakým spôsobom nedokázali, či už zo strany nadriadeného, alebo zo strany kolegov, a potom nejak systémovo tie informácie doniesť, aby sme dokázali pôsobiť. To, čo už spovedal pán minister, my tu máme dneska psychologické vyšetrenia ako vstupné pre uchádzačov, tam určite nie je tendencia sa odkláňať, respektíve znižovať nároky, ale v každom prípade chýba nám nejaký parameter priebežného psychologického hodnotenia policajtov po 5, po 10, po 15 rokov, pretože dennodenne sa stretávajú s činnosťami, ktorými sa potom nejakým spôsobom musia vyrovnať. Jedným z možných riešení, dneska máme špecializované prezidiálne útvary a špecializované útvary, čo sa týka pohotovostných policajných útvarov a útvarov osobitného určenia, kde tie psychotesty máme pre tieto útvary zavedené okrem ďalších inštitútov, a zamýšľame sa, že zavedieme toto ako jeden z prvých krokov celoplošne. Samozrejme, s tým sú teda spojené aj nejaké prevádzkové veci, ako je teda nejaká kapacita psychológov, aby sme to množstvo policajtov začali nejakým spôsobom vedeli s nimi tieto procesy zvládať, ale treba si uvedomiť jednu vec, že je to v podstate stále o tej komunikácii na tom pracovisku, nevidíte do hlavy tomu jednému, takže aby sme si identifikovali aj to, čo sa stalo v Košiciach, popri tým trestnoprávnym procesom, ktorým sa zaberá úrad inšpekčnej služby, je tam spustená aj kontrola, hlavne na analýzu toho, aký ten policajt bol, ako bol vnímaný, ako sa správal a či vôbec nám z toho vyndú nejaké zásadné veci, ktoré by sme vedeli potom použiť pri nastavovaní toho systému, aby sme tomuto... Vnúka sa to aj vysvetlenie, že to súvisí s nárastom tých priestupkov. Ako to teda reálne v praxi vnímate, lebo jedna vec je štatistika a druhá vec to, s čím sa stretávame v teréne, že sú prípady podobne ako v tomto, že tie krádeže, drobné krádeže, je ich násobom viac. My dneska naozaj máme veľmi veľa práce, je to spôsobené hlavne nedostatkom policajtov, ktorých tu dneska máme, a zápasíme s tým, aby sme tento stav zvrátili, a nastavuje sa systém, aby naozaj v tom budúcom roku to číslo náborové bolo vyššie ako to číslo odchodové. K tej otázke priestupko, to je veľmi irrelevantné v tom zmysle, že oni tu dneska sú a tí policajti vedia, ako to majú riešiť. Štatisticky my nevedieme úplne presnú, ak sa bavíme o prestupkom voči majetku, nevedieme úplne presnú evidenciu, ale máme tu pokles majetkových trestných činov, máme tu všeobecný nárast prestupkov, máme tu všeobecný nárast hlavne z dôvodu toho, že tí policajti naozaj majú toho dneska veľa. Takže nemyslím si, že práve prestupok voči majetku je ten hlavný spúšťač. Ja vás iba doplním, lebo nechápem, že ako toto môže súvisieť s novelou priestupkového zákona. Viete veľmi dobre, že to je absolútny nezmysel. Ak sa bavíme o tom, že prečo sú tí policajti frustrovaní, lebo 10 rokov je tu podstav policajtov, ktorý nejako začal pred 10 rokmi, za posledného 3,5 roka bol akcelerovaný. Za posledné roky odišlo tých policajtov najviac. A práve to vám vytvára ten začarovaný kruh, že čím je tých policajtov menej, tým je väčší nápor na tých ďalších ich kolegov. Ale my o tej situácii vieme, veď celý rok ju riešime. A preto prichádzame s ďalšími a ďalšími vecami. Preto, ak som vám včera odpovedal, že na psychotesty nemôžeme siahať, pretože keby som dneska zľavil pri tých psychotestoch, tak možno máme dvakrát viac policajtov v policajnom zbore. Ale možno aj dvakrát väčšie riziko toho, že niečo podobné, ako sa udialo, aj čo sa v budúcnosti ešte udeje, by bolo znásobené. Čiže je o tom, aby sme vyriešili tento podstav. Začal pred 10 rokmi, že sa začala zvyšovať tá krivka medzi počtom odchádzajúcich a prichádzajúcich policajtov do zboru, a práve preto musíme niečo zmeniť, lebo ak nič nezmeníme, tak asi nečakajme, že tá zmena príde. Až mi spadol z toho mikrofón. Smeroval som k tomu, že my pociťujeme v praxi tú frustráciu policajtov aj zamestnancov tých obchodov z toho, že tých priestupkov je viac. Nie len, že je menej ľudí, viete, ale aj tých priestupkov, ktoré každý... Predtým tie priestupky riešili úradníci. Predtým ste smerovali na to, že to úradníci stíhajú. Na to je policajt, aby riešil každú trestnú aj priestupkovú činnosť. Pečko televízie Markíza, aby som sa chcel teraz vrátiť ešte k tomu samotnému prípadu. Chcem sa opýtať pána riaditeľa, počas tých 4 dní, čo teda úrad inšpekčnej služby vedel o tomto prípade, ten v tom čase podozrivý a teraz obvinený, bol nejakým spôsobom monitorovaný? Lebo aj sám ste hovorili, že sa zjavil niekde v tej sanitárnej miestnosti o pár dní neskôr. Čiže či ste ho mali nejakým spôsobom pod rovnováhou? Boli využívané prostriedky opeče. Čiže? Boli využívané prostriedky opeče.
Ten druhý policajt, ešte chcel povedať, on ohlasil, čo teda pozoroval? Vypovedal. Nech sa páči. Pán Zurian, kedy sa stal teda ten útok voči tejto osobe, ktorá bola zadržaná a následne, kedy mu bola zavolaná zdravotná pomoc? Bolo to zhruba 15 minút potom, čo došiel na oddelenie, bol umiestnený v určenom priestore, následne... Ja myslím, ale najprv v tom obchode, lebo tam prišiel v útoku, v tom obchode prišiel v útoku. To sme, ale v tej chvíli prvej sme to nevedeli, my vychádzame z tej chronológie, ktorá bola. To, čo prezentoval pán Zurian, je potom realita, ako sa naozaj stala. Takže on bol predvedený na obvodné oddelenie na Jazero a následne zhruba 15 až 20 minút mu bola zavolaná rýchla zdravotná pomoc z dôvodu, že zaspal, bol pod vplyvom alkoholu a samozrejme nevedeli ho zobudiť. Takže policaj, ktorý dneska je vo väzbe, mu sám privolával rýchlu zdravotnú pomoc. Čiže 20 minút potom ako... Asi 20 minút plus minus tam je. Keď môžem, pán Zurian, na vás otázka, dneska bola aj zásah na okresné riaditeľstve Bratislava 3, ale aj tam zobrať funkcionára, čo sa týka dopravákov. Môžete povedať, o akú osobu ide a za čo mal dostať ten 6000 eurový úplatok? Išlo o osobu, ktorá bola v takom hľadačiku Úradu inšpečnej služby už dlhšie. Išlo o úplatok 6000 eur za vrátenie vodičského preukazu. Ten vodiček mal byť vrátený... Viete čo, nebudem sa bližšie k tomu vyjadrovať, je to naozaj taká živá vec, poviem to, čo bolo medializované, nebudem hovoriť akým spôsobom, lebo nebol to jediný úplatok tohto policajta, takže ďalej sa dokumentujú ďalšie prípady, ďalší poškodení, respektíve uvidíme, či nebudú ďalšie obvinení. To bol nejaký starší už policajt? Myslím, že najstarší policajt v Bratislave, 41 rokov odslúžených. Ďakujem. A to nebol jeho prvá úplatok, prečo až teraz sa konal? To nie je otázka na mňa, tak predo mňa boli iní riaditeľia, tak treba sa spýtať pána Juhasa, prečo nekonal. Ďakujem pekne za vaše otázky, prajem. Ďakujem pekne, dovidenia.